Je hore na pola, nebola čo kabe! Pivečko! Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Keď sa povie El Clásico, každému pravému futbalovému nadšencovi napadnú neúprosné súboje týchto dvoch futbalových géniov. Ale keď poviete El Clásico na Kopaniciach, nikomu nenapadne nič iné ako derby medzi Brestovcom a Spartakom Myjava B, alebo ak chcete, Starou Myjavou. A či sme cez víkend zažili tú pravú kopaničiarsku kopanicu, uvidíte v dnešnej inej lige. Brestovec sa nachádza v severnej časti Myjavskej pahorkatiny na úpetí Bielých Karpát severne od Myjavy. Skladá sa z 13 osád, ktoré spája viac než 30 kilometrov miestnych ciest a pri výlete na Kopanice sem proste musíte zavítať. Miestni by vás poslali na vyhliadkovú vežu Poľana, z ktorej vidieť krásy okolitých Kopaníc a určite nevynechajte prechádzku k vodnej nádrži Brestovec a samozrejme tunajší futbalový stánok Jednoty Brestovec zo 6. ligy oblastného futbalového zväzu Trenčín, za ktorý by sa nemuselo hanbiť ani ligové mužstvo. Hospodár sa o ukážkový trávnik poctivo stará, veď posúďte. Čo musí robiť sa s touto trávičkou, aby vyzerala takáto zelená, rovná, krásna, hustá? Trikrát týždenné kosiť, pravidelné polievanie, valcovanie, prezdušňovanie, erifikácia, vertikutácia každý rok. Kopec roboty. Nie je sa čo čudovať, veď dnes na ňom privítajú odvekého rivala Spartak Myjava B, ktorý je v tabuľke na 3. mieste. Ak sa chcú domáci dotiahnuť, musia na nich vytiahnuť niečo špeciálne. Je to miestna špecialita, to je na fotbalo sa to robieva, cibula, kapusta, aha, šalát. Ja. Pivečko! Počkaj, niekto chodí do posilky, ja nosím košiky, bráško, vieš, jak to je. A špecifický musí byť aj herný štýl. Tu musíš vedieť specificky, vedieť hrať, lebo na malom ihrisku to je jak bago. A to nejde, že jak na Myjave 110 metrí dĺžka a 75 šírka, že to tam roztiahneš, jak sa ti dá. Tu musíš stále s tou loptou komunikovať. 100% kombinačný futbal. Dúfam, že uvidíme aj veľa gólov, lebo to je korenie. Dúfam, že uvidíme pekný futbal. To bude nervózny zápas. Býva taký? Horkokrvný? To je rivalita, to je derby najväčšie tu u nás. Braško, zle si začal, nie menšie derby, ale väčšie derby. Najväčšie v okolí Myjavy. Brestovec, Stará Myjava sú susedné rediny, ktoré rozoznáš len tak, že ich odduluje cenu. Toto, čo sa tu dneska bude viať, toto je proste Myjavského klasiku. Väčší zápas v okolí Myjavy, nenajdeš. Bude víťazný. Ne, víťazný nie, ale tak na ostré noža. Bude to vybičovaný zápas, ale ako myslím, že nebudú až také, že by mala presanitka. A či to bude naozaj také vybičované, uvidíme už v prvom polčase. A nemôžeme ho odštartovať inak ako tradičným brestovským pokrikom. Hory vietorbe! Te mariu belam! Vstup do prvého polčasu bol z oboch strán spočiatku opatrný. A keď sa aj súperi dostali k zakončeniu, len rozchytávali brankárov. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Ak samozrejme nejakého trafili. A kým sa futbal nezačne hrať na góly, treba divákom ukázať nejaké parádičky. A keď súperovi zamotáte hlavu na kolotočí, prestane byť obozretný. A môžete sa dostať hlbšie do 16-ky, ako v 33. minúte Matúš Jorík, ktorý obaľovačkou nastrelil tyčku Myjavskej brány. A keď sa aktívny Jorík dostal do šance opäť v 35. minúte, už nezaváhal. Po krásnom časovanom centri od Petra Caltíka otvoril skóre zápasu Brestovec Myjava B 1-0.
rozdúchal v Mijavanoch oheň a prestali hrať v rukavičkách. No, už je to tam. Búrlivé emócie nezvládol v 44. minúte Vladimír Podmajerský a pokúsil sa zneškodniť najlepšieho strelca domácich Matúša Joríka. Nevyšlo. Za pokus o likvidačný zákrok uvidel červenú kartu. Také ste súboje sú hentam do p***a. Si to zaznamená na tú p***anú kameru, čo tu máš. Toto ti stojí za to? Vážne? To vážne? Áno? Pýtam sa, bolo podrazenie? Ale kde, takých súbojov je tmieno, ani ja si nedal žltú kartu, ani ja! Je pred Čestánskou? Nevyprávaj s rozhodcom! Čo to je za robota? Je to nepríjemné pre jednu a druhú súpera, keď musia platiť aj tie karty, vieš? No. Jasné. Tí rozhodcovia mali koľko toľko brať ohľad na to. No, niekedy tí rozhodcovia si myslia, že my, obecenstvo, že jak sme nehrali futbal. A tento pán je aj autorom legendárneho pokriku Jednoty Brestovec. To je Z hory vietor veje, to je taká pesnička. To je Čardášová ona. Áno, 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 to je. Z pesničky vlastne ste urobili pokrik. No, tak som si to tak, nie že prispojil, ale tak ma to napadlo. A ešte aj Maria Belava. Že hore na pola nebola čo zabel. Janečka moja, košielečko perie, košielečko perie. Výborné, Vyčko, zase v televízii. Čakali sme, že to bude ostrejšie samozrejme, ale je to tak akože... Ale tak červená karta padla, či to ešte stále málo? To je nič, to tu býva o mnoho horšie. Čo napríklad? No však, no neviem, nejaká bitka po pance. Dve sanitky minule. Dve sanitky, rozbité hlavy. Dobre, koľko takto piviek zvykneš rozniesť cez polčas alebo cez zápas? Braško, už to nejak nerátam, ale nejak už 10-12 košíkov už som rozniesol. Už som rozniesol a to ešte sme vezli, že sme v plochej zápase. Počúvaj, 10-12 košíkov, 2, 4, 6, 8 pív, 1, 2, koľko dokopy? Ježiš, to mi nerob, Braško. Koľko? 10-12, počkaj, 2, 4, 6, 8 pív. 10 krát, koľko je oných? 2, 4. Počkaj, keď bolo 10, Ježiš, tak to je 80 pív. Braško, veľa. Bráško, veľa. A okrem skvelých fanúšikov sme v Brestovci stretli aj legendárneho tanečníka inej ligy, Miňa. Miňo sa preslavil aj svojim legendárnym tr-tr tančekom, ktorý je súčasťou aj nášho džinglu. Tr-tr. Takže zdravím všetkých fanúšikov inej ligy, lebo iná liga je super a najlepšia. A najlepší sú aj tí fanúšikovia inej ligy. Takže ich zdravím z úprimného srdiečka. A bude dneska tanec? No bude lebo však ma nohy bolá. Poďme si trochu zaspomínať. Toto je paralička takáto, že... Víš, ja ti zatancujem, čo chceš, môj. Hej! Čivri, hoppa! Za necelý rok sa stal str-tr tančeka na Kopaniciach hotový trend. Brestovec? Či Spartak Myjava B? To je otázka. Po inkasovanom góle a červenej karte sa bude hrať Myjavanom ťažšie, ale určite nechcú ohroziť tretie miesto v tabuľke. Dokážu v oslabení zdolať rozbehnutý Brestovec? Uvidíme v druhom polčase. Druhý polčas sa rozbehol už od začiatku vo veľkom štýle a útoky sa prelievali zo strany na stranu. A parádičky s loptou skúsili aj hostia. Hey!
márne. Brestovec mal hru pod kontrolou a už v 63. minúte sa po centri Patrika Kubicu dostal k lopte obávaný Matúš Jorík a z peťky nedal brankárovi šancu. Brestovec Myjava B 2-0. Dneska si tu s kolegami. Nádherná akcia, rýchla. A dodá go Matúš. Jari! Matúš. Jari! Matúš. Jari! Áno, je to tak, Matúš Jari. Matúš je hviezda. Stará Myjava po druhom góle naštartovala útok a ukázala natrénované priame kopy. Ale Brestovec sa nedal zastaviť, stále zvyšoval tlak, čo sa vyplatilo v 85. minúte. Po rohu číhal na zadnej tyči Navid Latifi a hlavou zvýšil vedenie Brestovca na 3-0. Poďme do nich, kým sú na lopatkách, povedali si Brestovčania a hneď o minútu znovu vletel do 16-ky zatiaľ dvojgólový Matúš Jorík a dokončil hetrik. S pomocou tyčky zasadil Myjavskému Bčku definitívnu ranu. Brestovec Myjava B 4-0. Matúš je přítel, zaplatí liter. Najlepší Matúš Jorík, Matúš Jorík. Inú ligu ti prináša Betrik. Stav na víťazstvo. Gólové hody pokračovali a minútu pred koncom sa hosťom podarilo vstreliť s pomocou brankára Michala Samula aspoň čestný gól. Brestovec Myjava B 4-1. Vidíš, Laci, nedajú si tí brankári povedať. Ťažký zápas, na dobrom ihrisku, aj dobrý super. Červená karta to troška narušila, ale fajn. Prvý hat-trick v kariére. Ježišmaria, ja som im už dal toľko. Takéto zápasy ma bavia, bolo to vyhrotené a dokážeme sa takéto zápasy najcovať a myslím, že sme to perfektne zvládli. Boli sme pevní, kompaktní vzadu, myslím si, že na nejakých pár výnimočných situácií sme sa ustrážili a vpredu sme mohli pridať ešte nejaké tie góly, hovorím, no. Zaujímavý zápas. Ja si myslím, že keby nám vylúči oné hráča, tak ešte druhý počas by bol zaujímavší a hlavne zaujímavší pre divákov. Cez polčas som typoval 4-1, keď sme sa bavili. Som to úplne trafil. Brestovec vyhral toto derby myjavské a ja som veľmi nadšený. Som hrdý na chlapcov, ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Zdravím inú ligu, majte sa a fandím vám, chlapci, ste brutálni. A ja sa s vami lúčim a nech sa vám darí a iná liga! Tak toto, vážení moji, bolo veľmi, ale veľmi nešťastné. Jasličky, ktoré brankára nikdy nepotešia. Navyše, keď to bolo takéto tesné, zamrzí, ale ani obrancovia ti v tomto prípade veľmi nepomohli. Čistá, ale že čistá žltá karta, vážený. Tu sa absolútne nemáme o čom baviť. Že bola druhá smola, po nej ide čo? Červená. To na veci nič nemení. Kapitán, asi si sa rozčuloval zbytočne. V tomto prípade som na strane rozhodcu. Vážení moji, tak toto bola lopta. Tá mala oči, kamarát. Za takýto falš by sa nehambil ani Kvaresma. K tomu hlavička nádherne umiestnená. Nemám čo dodať, chlapci. Jednoducho paráda. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.